Počúvate podcast Základnej školy Benkova. Moje meno je Lenka Rezáková a spolu so mnou toto vysielanie pripravovali Mária Mia Bridová, Paulína Borecká z 9. C, Lenka Rezáková, Laura Zelisková, Katarína Hruškovičová z 9. T, Hana Ševčíková, Sofia Chudíková z 8. A, Lea Hricová, Sofia Moravčíková zo 7. T. Náš technický tím tvorili Michal Oleksík, Samuel Slamka a Nikolas Potocký z 8. T. S podporou učiteľov Katky a Lukáša. Ahojte všetci! Počúvate úplne prvú epizódu nášho školského podcastu. Áno, je to historický moment a vy ste pri tom. Budeme sa rozprávať o tom, čo sa deje v škole, čo nás baví a možno vám prezradíme aj pár zákulisných tajomstiev. Čakajú vás rozhovory, tipy, vtipy. Ak to vie, možno aj trochu hudby. Tak sa pohodlne usaďte, nastažte uši a poďme spolu štartovať túto novú jazdu. Minulý týždeň bol pre nás špeciálny. Oslavovali sme Deň jazykov. Asi ste už počuli, že Európsky deň jazykov sa slávi 26. septembra a my sme sa k nemu pridali rôznymi aktivitami počas celého týždňa. Naprieč blokom A a blokom B sme objavili svet plný rôznych jazykov a kultúr. Súťažili sme, učili sme sa nové slova a čo bolo úplne super, aj sme si zatancovali. A aby sme sa na tento zábavný týždeň pozreli aj očami tých najpovolanejších, učiteľov a žiakov, pripravili sme si pre vás rozhovory priamo v teréne, ktoré pre vás pripravovali naši školskí redaktori. Tu je niekoľko z nich. Aký je tvoj obľúbený jazyk? Španielčina. Prečo španielčina? Lebo chcem ísť na bilingválne gymnázium. A teraz sa učím po španielsky. Asi španielčina. Prečo práve španielčina? Akože mne sa ten jazyk akože ľúbi, mne sa páči, jak to akože hovoria, tak. Tak asi taliančina. Prečo taliančina? No, lebo je to veľmi pekné mesto a má veľmi pekný jazyk. Maďarčina. Prečo maďarčina? Lebo to je dobrý jazyk. Asi nemčina. Prečo nemčina? Lebo som k nej celkom blízka. Narodila som sa tam a chodila som do celej škôlky. A kde si sa narodila presne? V Viene. A páči sa ti viac nemecká kultúra ako slovenská? Skôr tá slovenská sa mi páči. A v čom? Je to také záživnejšie. Angličtina. Prečo? Lebo je najľahšia a najpraktickejšia. Angličtina. Prečo angličtina? Lebo je to môj rodný jazyk. Kde si sa narodil? Vo Vigane, pri Londýne. Angličtina. Prečo angličtina? Lebo je to skôr taký medzinárodný jazyk a celkom ma to baví. Ruština. Prečo ruština? Je to veľmi pekný jazyk a neviem, páči sa mi aj kultúra a ako druhý jazyk som si vybrala ruštinu a nie nemčinu. Slovenčina. Prečo slovenčina? Pretože je môj materinský. Slovenčina. Prečo slovenčina? Neviem, lebo je to rodný jazyk. A slovenčina. Prečo slovenčina? Lebo na Slovensku žijem. Rómština. Aká je tvoja obľúbená kultúra? Mne sa strašne páči indická kultúra, strašne sa mi páči tie indické tance a ich oblečenie, ale asi by som sa tam nepresťahovala, pretože proste je tam vždycky strašne veľa ľudí, je tam aj strašne veľa skemerov, teplo tam je strašné a ja nemám moc rada teplo, ale určite by som tam raz chcela ísť aspoň. Asi čínska, alebo japonská. Neviem, asi azijská. A presťahovala by si sa tam? Áno. Prečo? Mne sa tam páči proste. Taliansko. Prečo Taliansko? Lebo mám rada pizzu. Slovenska. Prečo Slovenska? Lebo som zo Slovenska a žijem tu. Slovenska. Fakt? A prečo? Lebo som Slovák, tak asi preto. Slovenska. Prečo Slovenska? Lebo majú pekné veci a oblečenie. Asi Španielska, z takých tých južnejších národov. A prečo Španielska? Z takých tých južnejších národov sú proste takí živí, takí. Asi chodiť na prechádzky. Prečo? Pretože chcem mať dobrú kondičku.
kultúra, fúha, neviem, všetky ma tak ako zaujímavé, všetky sú ako špeciálne niečím. Aký ďalší univerzálny jazyk, okrem angličtiny, by si vybrala? No, asi španielčinu. Prečo španielčinu? No, lebo som tam bola a veľmi sa mi páči ten jazyk. A akú máš zaujímavú skúsenosť zo Španielska? No, funguje to tam úplne inak. Ten školský systém je úplne iný. Asi by to bola francúzština alebo španielčina. A prečo práve francúzština a španielčina? Lebo veľmi sa mi páči francúzsky jazyk, ale považujem ho za veľmi, veľmi ťažký. Francúzština. Prečo francúzština? Je to za mňa strašne elegantný jazyk, strašne sa mi páči. Mne sa strašne páči nemčina, aj keď niekomu nie, ale mne strašne. Akým jazykom by si chcela rozprávať bez učenia? Asi nemčinou. Prečo nemčinou? Bo sa mi veľmi ľúbi ten jazyk. Asi francúzština. Prečo francúzština? Je to taký ako keby romantický jazyk a zaujíma ma. Asi nemčina. Prečo nemčina? Lebo majú pekné slova. Japončina. Prečo japončina? Milujem ich kultúru a strašne sa mi páči akože ten jazyk a celkovo Japonsku. Španielčinou. A prečo? Lebo ti to otvára nové možnosti do iných krajín a je to podľa mňa veľmi krásny jazyk a spoznáš nových ľudí. Asi španielčinu. Angličtinou. Prečo angličtinou? No pretože je to hlavný jazyk. Asi tá francúzština. Aká je tvoja najlepšia skúsenosť z hodiny cudzieho jazyka? Ja mám najradšej hodiny angličtiny, preto lebo pani učiteľka Zuzka Feketová má taký inovatívny prístup a robí hodiny veľmi zábavné, takže ma hodiny s ňou veľmi bavia. No, keď sme na nemčine robili taký projekt, kde sme mali navariť nejaké jedlo a postup napísať do prezentácie po nemecky a potom to jedlo doniesť do školy. Keby si učiteľka jazyka, aký jazyk by si vybrala? Asi tiež angličtinu, a preto, lebo je to pre deti také najjednoduchšie sa naučiť a akože ja osobne nemčinou nemám až tak rada ako angličtinu, takže radšej angličtinu. Jazyk mi vieš pozdraviť? No, viacerými. Pozdrav. Dobrý deň, dobrý den, hola, čau, čus, ni hao, konnichiwa, bonjour, buongiorno. To je asi všetko. Vieš zaujímavý fakt o krajine? Áno, viem. O akej? O Španielsku napríklad to, že tam majú len jednu prestávku do dňa, ktorá trvá 35 minút a napríklad to, že každý rok sa im mení trieda. Ako sa ti páči týždeň jazykov na základnej škole Benkovej? Docela dobrý. A akých aktivít si sa zúčastnila? Tancovania, nejakých rýchlokurzov a také. A čo ťa najviac bavilo? To tancovanie. A aké ste mali? Mali sme francúzske, potom sme mali aj ruské a mali sme aj španielské. Bol veľmi pekný. Aká bola tvoja obľúbená aktivita? Tancovanie. A čo si tancovala? Kazačok. Podľa mňa výborné, také odreagovanie od učenia, príjemné. A čoho si sa zúčastnil? No, ja som sa zúčastnil toho behu, čo tam bol. A bol si aj na Kahute? Nie, musel som sa doučovať. Práve veľmi super, že máme takéto aktivity a je to celkom fajn. Ja páči sa mi to. A čoho si sa zúčastnil? Kahút a toto, to je všetko. Koľko ty si bol v Kahute? Nepamätám sa, že 15. Veľmi pekný. A čo ťa najviac bavilo? Maďarčina. A čoho si sa zúčastnil? Všetkých jazykov. Všetko. Aj si tancoval? Áno. Veľmi sa mi to páči, myslím si, že je to zaujímavé, že to obohacuje trochu našu školu a že tu máme aspoň niečo zaujímavé. A myslíš si, že máme dostatok času to stíhať všetko cez prestávky? Podľa mňa nie, ale zase chápem, že nemôžu kvôli tomu vyhradiť celý týždeň, aby sme sa neučili, keď máme normálne vyučovanie, ale podľa mňa tá 15-minútová prestávka nestačí na to, aby sme to stihli, lebo ja sama viem povedať, že sme nič nestihli. Koľko jazykov ovládaš? 3. A aké? Japončina, angličtina a čeština sa asi neráta, či? Určite. A japončina čopkom? Však. Len také základné? Aha. V koľkých jazykoch vieš povedať ahoj? No, привет, ohajo, konnichiwa, namaste, ahoj, hello, halo. Baví vás učenie jazykov? Áno, baví ma učenie jazykov, učím slovenský jazyk. A
A ešte nejaké? Iba slovenský jazyk, ale iné jazyky veľmi nie. A chceli by ste nejaký ešte vedieť, že? Viem anglicky, ale je tam čo doháňať. Nie, lebo ja sa učím iba angličtinu. Ktorý jazyk vám bol najpotrebnejší, keď ste boli v zahraničí? Ja nechodím do zahraničia, ja sa zdržiavam väčšinou na Slovensku a najďalej som bola v Čechách, takže asi čeština. Aké jazykové aktivity by si navrhol, aby tu ešte boli? Španielčinu. Napríklad nejaké seso alebo nejaké hry aj. A napríklad, že hry nejaké? Napríklad nejaké Monopoly, že keď uhádneš otázku, tak sa posunie. No nie Monopoly, Pexes. Nejakú takú hru. Asi arabčinu a napríklad nemčinu. Do sekcie Rýchlo kurz jazykov sme si pozvali na slovo vzatú odborníčku na španielský jazyk Lindu Richtárikovú z 9. T. Linda žila niekoľko rokov v Tazakorte na Kanárskych ostrovoch a tak sa pre ňu španielčina na istý čas stala komunikačným jazykom. V rámci týždňa jazykov sme jej položili zo pár otázok, týkajúcich sa práve týchto aktivít na našej škole. Ako sa ti vyučovala španielčina na týždni jazykov na základnej škole Benkovej? Veľmi to bolo zaujímavé a páčilo sa mi, že veľmi spolupracovali a neboli tam žiadne problémy. Len je škoda, že to trvalo tak krátko, lebo som im nestihla skoro nič povedať, ale vedia aspoň základy. A čo nové si ich naučila? Naučila som ich, ako sa pozdraviť, ako povedať, že ja som Linda, napočítať do 10, ako sa povie mama, otec a také tie základy. Ako sa ti páčila Lindina hodina španielčiny? Počula som mi. Čo si sa nové naučil? Fú, si nepamätám. Bolo to veľmi dobré vidieť, že Linda fakt strávila dlho v tom Španielsku a bola veľmi profesionálna a veľa nás naučila. Čo si sa nové naučila? Naučila som sa počítať, moc mi to nejde, ale naučila som sa spievať, keď si šťastný, tleska rukami a nohami a neviem čím, po španielsky. A vieš sa po španielsky predstaviť? Yo soy Miška. Týždeň jazykov sa síce končí, ale učenie jazykov nikdy nekončí. Tak poďme si to ešte raz zrekapitulovať. Hola, čau, bonjour, halo a ahoj. Nech sa vám jazyky pletú len pri jazykolamoch a nie na testoch. Učte sa s radosťou, počúvajte s otvorenými ušami a hovorte s otvoreným srdcom. Lúči sa s vami redakčný tím školských podcastov.